Nápad Slovak Press Photo vznikol na výstave World Press Photo s tým, že prečo neurobiť takýto projekt na Slovensku. Myšlienka sa stala reálnou v momente, kedy sa povedalo slovo nahlas, že pôjdeme do toho. Zajtra si dohodneme stretnutie, kedy napíšeme list a všetkým to prepošleme. Všetkým mailujem. S prvým, s kým som sa stretla, bol pán riaditeľ múzea, teda radnice, ktorý ako prvý pochopil, že Slovak Press Photo je veľká výzva a po 14 dňoch nám vlastne ponúkol priestory. Nasledovali stretnutia pána primátora, ktorému sme vysvetlili, že čo to je vlastne Slovak Press Photo a čo to môže znamenať pre mesto a vôbec pre obyvateľov a aj pre fotografov, aký význam by mala mať celá súťaž. Myšlienka začala mať reálne kontúry, keď sme sa začali stretávať s porodcami, ktorí sú páni fotografií. Povrťa, buď blbá. Dávali sme si vždy tvorivé stretnutia u Tibora, kde sme rozoberali jednotlivé kategórie, ktorých bolo 8, a rovnako aj hlavné ceny, ako bola hlavná cena, cena za celoživotné dielo, Grant Bratislavy. Jednoducho rozoberali sme všetky ceny a myslím si, takou veľmi dôležitou cenou, ktorá bola témou večných debát, bola cena za celoživotné dielo. Veľmi nenápadný človek. Vráťme sa naspäť. Za celoživotné dielo si povedzte, koho chcete. A tam no, je to cena, sa teraz bavíme. Celoročný pobyt, celoročná zdravotná starostlivosť, úplne že full starostlivosť. A druhá cena, to je ako sa volá? A druhá sa volá, že Malika. A to je aká to cena? Je za podporu fotografie. Ja som myslel, že by to mohol dostať Juro Lackovič. Vieš, za to, že to vymyslel takto, takýto projekt a že tam aj tých fotografov oceňujú. To si povedzte, ale by to čo ty myslíš? To by malo, mohol byť buď jednotlivec to dostať túto za podporu fotografie novinárskej, alebo inštitúcia. Vieš čo, ja ti poviem jedno, čo sa týka za celé životné diela, rozhodne by som to dal Karčimu. Karčimu to dáme? No, Karči má 90 rokov o chvíľku, dajme on si to zaslúži. Dajme mu. Karči rozumie, že má tak. A on bude mať okrem teda, čo nám Pálko Macho spraví, takúto plastiku, dostane celoročnú starostlivosť zdravotnú. No, že a on to teraz potrebuje. Stretnutia boli tvorivé a hovorilo sa o kategóriách, ako budeme hodnotiť, že teda sa bude hodnotiť nielen premietaním, ale bude sa hodnotiť aj tak, že fotky budú vytlačené. Bolo by dobré, keby váhu svojej práce potvrdili tým, že pošlú nám hotové fotografie, najlepšie 30-40. Lebo viete, neobstojí tu také vysvetlenie, že to je drahé. Viete, keď ja investujem do seba veľmi veľa peňazí, a keď chcem odprezentovať svoju cenu, chcem ju čo najkrajším spôsobom podať, tak by som bol veľmi rád, keby pri tom hodnotení, aby sme nemuseli čumiť do monitoru, ale pozerali sme sa skutočné fotografie a tie fotografie, aby sme mohli porovnávať ostatným vecmi. To by bolo aj podľa mňa aj najobjektívnejšie hodnotenie. Do spolupráce s nami vstúpila aj televízia Teatri, ktorá nám urobila obrovské promo a robila reportáže vôbec o vzniku Slovak Press Photo, čo bolo pre nás veľkým prínosom. Hneď by som aj pokračoval. Asi, že majú šancu do 31. a že sa na všetky fotky tešíme. Ja môžem poďakovať vám v prvom rade. Janka, ale to, čo si hovorila o tom primátorovom grante, to je tak, jak si to povedala? To není, že sa musí človek prihlásiť o ten grant? Tam by mali ľudia ponúknuť nejaké svoje výzvy. Tak, ak je to v Prahe, že sa musíš prihlásiť? Áno.
Prvú veľkú tlačovku sme mali v Sheratone, kde sme vystavili naše fotografie, ktoré nafotil Alan, Tibor, Pán Paver a vlastne náš štáb a študenti Paneurópskej univerzity. A na tlačovke sme vlastne priblížili deň pred vyhodnocovaním fotiek, aké sú kategórie, koľko ľudí sa prihlásilo. A to sme nevedeli, že sa prihlásilo ďalších 20 fotografov. Čiže deň pred vyhodnocovaním bolo prihlásených 110 fotografov a v deň vyhodnocovaní bolo 130. Čiže pribudli ďalší fotografi. A na tlačovke sme teda povedali, ako sa bude hodnotiť, že sa bude premietať fotka a rovnako sú fotografie zväčšené. Koľko máme autorov zatiaľ? Aj s tým Joeom, aj s tým Ivanom? 103? 30. 130? Lebo Jožo poslal 5, 6 kategórií po 5 fotiek, 30 fotiek. No, ďalšie 100 fotiek máme. 30 fotiek. Dohodneme sa tak, že vy budete hovoriť o svojom hodnotení, ako budete hodnotiť, ako viem, koľko sa prihlásilo, akí to boli ľudia a z akých médií, lebo to chodí mne. Čiže množstvo musím povedať ja. No, fotografie sme nevedeli. A aj som rád, že sme ich nevideli, pretože dnes sme ovplyvnení, lebo my musíme hodnotiť anonymne, čiže my nechceme vedieť, o koho je to fotografia, aby bola zachovaná objektívnosť. Takže ja sa teším na to hodnotenie, bude to pre mňa takisto prekvapenie, keď prvýkrát zajtra uvidím tie fotografie. A dúfam, že počul som, že čo nás čaká. A myslím si, že z toho množstva bude aj kvalita. Hodnotilo sa v priestoroch radnice, teda v priestoroch múzea, kde bolo veľké premietacie plátno a niekoľko obrazoviek. Plus vlastne boli nastavané fotografie jednotlivých fotografov, takže porotcovia si mohli vybrať a hneď pri začatí vyhodnotenia bolo všetkých 1515 fotografií nahratých a nasnímaných. A jeden z nás, teda Nikoletka, ktorá to celé robila, sa rozhodli vôbec všetci porotcovia, ktorí sa prvýkrát videli, to znamená, boli pokope a zoznámil sa pán Korniš, Alan a všetci sme sa zoznámili a dali sme si pravidlá, že prvý deň pôjdeme systémom, že čo nezodpovedá technickým parametrom a pre každého fotografa je podstatné to, že čo tá fotka zobrazuje, respektíve, že musí mať nejakú tému. Thank you.
nastalo premietanie fotiek, kde niekoľkí v porote hlásili, že toto treba dať von, toto nepôjde ďalej. And they wanted to give the same chance to COVID. They wanted all pictures to be on the screen. Otherwise it's not fair. So that's my problem. Že prezreli sa všetky fotky a postupne sa vyberalo, ktorá fotka nebude pokračovať. A toto bol celý prvý deň vyhodnocovania. Na druhý deň už boli v jednotlivých kategóriách vybraté fotografie, ktoré postúpili a postupne sa premietali stále ďalej a vyberalo sa. A keď už sa nevedelo ako ďalej, nevedeli sa rozhodnúť, tak medzi sebou hodnotili, že áno, nie. A keďže boli piati, tak keď boli dvaja pre a dvaja proti, tak vždy bol ten piatý rozhodujúci medzi štyrmi, že postúpi alebo vypadne. Toto je posledná z tej série? Od jedného autora, ha? It was just one of them, not series. Večer sa vybrali prvé tri fotky u 8 kategórií plus víťazná fotka plus Grand Bratislavy, ktorý bol len navrhnutý, ale finálne sme predložili pánovi primátorovi tri témy a troch autorov a pán primátor si vybral na základe doporučenia poroty si vybral, kto vyhrá Grand Bratislavy. Vznikol čas na to, aby sme začali tvoriť katalóg a pripravovali všetky veci na slávnostné vyhodnotenie, ktoré bolo 4. októbra v Primacionálnom paláci, v zrkadlovej sieni Primacionálneho paláca. A 4.10. sme mali dopoludňa tlačovku pre všetkých novinárov za účasti porodcov, pána primátora a hovorcu pána primátora, kde sme povedali a prezradili iba mená dvoch našich fotografov, ktorí prechodne žijú v zahraničí. Prihlásili sa aj tak neuveriteľne dobrí fotografi, ktorí prechodne bývajú v zahraničí a robia pre rozličné agentúry v zahraničí a myslím si, že to je takisto obrovská kvalita. A nechali sme si výsledky pre seba, pretože sme považovali za dôležité, aby tí fotografi to počuli ako prví, ako sa umiestnili. A keď som ja obvolávala fotografov, ktorí sú, jednak som im posielala maily a jednak som ich oslovovala, tak sami vôbec boli potešení, že postúpili. A pre nich už to, že postúpili a sú medzi prvými tromi, bolo veľmi potešujúce. Na prvom ročníku Slovak Press Photo. Ďakujem pekne za túto cenu.
Tak ja by som sa chcela aj to veľmi pekne poďakovať. Myslím si, že dnešný večer ukázalo to, že fotografii, keď dostanú cenu, tak povedia dve slova. To znamená, že každý fotograf sa radšej vyjadruje tou fotkou. Ja sa veľmi teším, že vidím, ako každému hrajú oči a vlastne sa teší, že vyhral. A veľmi pekne sa chcem poďakovať každému jednému fotografovi a všetkým partnerom, ktorí ma dokázali počúvať a podporovať ma a dotiahnuť ten projekt až sem. Veľmi pekne ďakujem.